Včera sme troška vyskúšali auto, všetko funguje, jak má, tak dneska ráno to počasie bolo také, že pneumatiky bolo aj na nejakú meku, sme sa aj natvorili, tak zvolili sme meku, ostatní išli tvrdšie, tak, ale nebol to veľký rozdiel, tam sme stratili veľa na štarte, kde sa mi nepodarilo aktivovať štartovací program, tak o nejakých 300 metroch sa to až spustil, tak sme stratili na druhej rýchloske, tá bola fajn, tretia a štvrtá bola tiež bez problémov, tam sa proste naťahujeme, akurát tej štvrtej mi to tam na vracaku nejak nezapadla rýchlosť, tak mi to tam zaslo vo vracaku, tam sme zase stratili niečo, takže súboj je pekný, napínavý, ideme, ťaháme sa o sekundičky, jak niekedy, takže baví nás to, jak to má byť, takže závodenie to je pekné. Sme mali nejaké problémy, nejaké chyby veľké som tam robil na začiatku sezóny, asi také chyby, ale už v priebehu súťaže som sa rozjazdil na tú poslednú rýchlosku.
som nevyrobil žiadnu chybu, tak sa mi išlo dobre a zatlačili sme troška a vydalo to na prvé miesto, tak sme radi a uvidíme ďalšia sezóna, akú budeme mať úroveň a z tomu sa uvidí, či budeme pokračovať ďalej alebo nie.